Bola to naozaj zložitá doba, keď sa zopár takých zanietencov z celého Slovenska stretlo a rozmýšľalo, ako podporiť humánnu občiansku prácu Zboru pre občianske záležitosti, ktoré už do toho roku 89 mali svoju tradíciu a boli všeobecne na verejnosti známe. Však vtedy v tej dobe bol povinný iba občiansky obrad uzavretia manželstva, to bol teda ten základný obrad, ktorého sa občania zúčastňovali. No a vlastne potom zmenou legislatívy, zmenou zákona, teda je možnosť vybrať si spôsob uzavretia manželstva, či občianskym alebo cirkevným spôsobom, ale na to všetko myslím si, že veľa je i do súčasnosti občianskych obradov uzavretia manželstva. No samozrejme, že zbory pre občianske záležitosti nevenujú pozornosť len tomuto jedinému, ako my hovoríme, základnému občianskému obradu, u ktorým sa radí ešte vítanie detí do života, ktoré tiež je dobrovoľné, či rodičia sa rozhodnú prísť, ale myslím si tiež, že má už svoju tradíciu a by som povedala, že stále je to populárnejšie ísť to dieťačko uvítať na obecný či na mestský úrad. No a potom také zložitejšie je občiansky obrad poslednej rozlúčky so zosnulými občanmi. Tiež ešte je aj tradícia, hlavne v niektorých obciach, že sa robí občianská rozlúčka na cirkevnom pohrebe. Tam, kde sú dobré vzťahy medzi obcov, vedením obce a cirkvou, tak i takáto forma sa realizuje. V tom období mnohé obce, mnohé mesta porušili obradné siene, že na čo nám budú, no a potom ich zas museli obnovovať alebo dokonca zriaďovať v iných priestoroch, aby podľa požiadaviek občanov mohli jednotlivé tie obrady zabezpečiť. Bolo to mnoho nepochopenia. Sama som sa zúčastnila viacerých rokovaní s novými štátnymi osobnostiami na ministerstvách, ktorí by pomohli, ale nejako, pokiaľ to môžem hodnotiť, tak najlepšie tie kontakty a to pochopenie bolo zo strany ministerstva vnútra. Kultúra nejako k tomu až tak, aj keď súhlasili so všetkým, ale nemali nejako chuť, záujem priložiť ruku k dielu, že však podporme nejako tieto zbory, veď nerobili nikdy nič zle ani teda v minulosti, aby tá činnosť mohla napredovať. Keďže zákon je urobený tak, že ten napríklad obrad uzavretia manželstva, uzavretie manželstva si môžu občania vybrať, či idú takým, či idú cirkevným, alebo idú občianským spôsobom. Tak v tej dobe to náramne pokleslo. Náramne to pokleslo, že každý myslel, tak ideme do kostola, že v kostole, ale myslím, že už tak vývoj, že má to narastajúcu tendenciu, že sa rozširujú občianske obrady uzavretia manželstva. Z hľadiska tej štatistiky, takú evidenciu cez matriky vedie ministerstvo vnútra. Nejako nás to nikdy nezaujímalo, že koľko, akých obrádov a či cirkev robí viac, alebo my robíme viac. Toto nás nikdy neinteresovalo ani za socializmu, lebo ja som v tejto oblasti pôsobila, že vždy sme hovorili, každý teda má právo si vybrať, buď pôjde tam, alebo pôjde tam už v tejto novej dobe a ja si myslím, že sa to celkom vyvíja z hľadiska myslenia občana v prospech náš. My z hľadiska združenia robíme hlavne tú metodiku pre tie zbory z obcí a miest. Takisto podľa ich záujmu, o čo je potreba, tak to realizujeme rôzne školenia, ale my hlavne každý rok robíme celoslovenskú prehliadku programov zborov. Tohto roku sme mali práve pri 20. výročí celoslovenskú prehliadku Križovatky života a súviseli s občianskym obradom uzavretia manželstva, uvítania detí do života. No a tu už teda je aj po celoslovenskom festivale, kde sa z jednotlivých krajov vybralo
že veľa je obradov alebo slávností občianskych, ktoré súvisia s týmto obradom uzavretia manželstva. Či to je prijatie pred cirkevným sobášom, alebo prijatie mladomanželov, ktorí uzatvorili manželstvo v zahraničí, ak chcú aj tu teda mať, ale už samozrejme nie sobáš takzvaný, hej. No ale rôznych druhov, asi 10 druhov rôznych slávností, ktoré sa robia. No ale zase nie je to nejako nalinkované, že musíte to robiť. Kde je záujem, kto chce urobia, ponúknú možnosť, hlavne v obciach. No v mestách je to trochu iné, lebo tam je podstatne viac tých obradov a asi by to nezvládali, keby ešte ponúkali niečo naviac. Momentálne myslím si, že nemusíme obávať o svoju budúcnosť. No, najhorším problémom tejto a najväčším problémom sú finančné prostriedky, že naozaj žijeme len z financií, ktorými prispejú naši členovia, obce a mesta, aby sme mohli tu ten výkon zabezpečiť. No ale zatiaľ všetci ostatní. Máme sekretariát Ústrednej rady v Banskej Bystrici, ktorý má 2 pracovníčky pre celé Slovensko, vlastne sú oni 2 platené pracovníčky združenia. My ostatní Ústredná rada fungujeme na báze dobrovoľnosti, každý má svoje zamestnanie.